Pavla Orsága Hviezdoslava pozná celé Slovensko ako nášho najväčšieho básnika. O tom, akým bol advokátom a sudcom, už učebnice literatúry mlčia. Nový pohľad na nášho slávneho rodáka prináša publikácia, ktorú v tomto roku vydala Slovenská advokátska komora. Bol pracovitým, poctivým a čestným sudcom aj advokátom. To vyplýva zo všetkých spisov, ktoré sa tu dochovali. Bol taký pedantný, aký by mali byť advokáti dodnes. A keď si uvedomíme, že to všetko robil sám, bez výpočtovej techniky, bez koncipientov, bez zamestnancov, tak je to dodnes hodné obdivu. Verejná prezentácia knihy sa začala na tom najsprávnejšom mieste v Dolnom Kubíne. Pavol Orsák Hviezdoslav tento utorok spojil tunajších nadšencov literatúry so sudcami a advokátmi. Bola to veľmi zaujímavá téma, poznať vlastne život najväčšieho slovenského básnika aj z tej druhej strany, cez jeho profesiu, ktorú vykonával. Sa nevylučuje, aby sudca bol priaznivec literatúry, to je ako prvé, a samozrejme aj to, že málo kto vie, že napríklad Hviezdoslav nebol vlastne len advokát, ale bol aj sudca istý ten čas. Takže už z takej kolegiality určite to bol najlepší básnik medzi sudcami. Dosť veľa sudcov sa snaží písať, vydáva básne, i keď príliš neprezentujú to svoje povolanie. Takže už len tá čistá zvedavosť a potom samozrejme tá úcta k tomu veľkému rodákovi a vlastne aj bývalému kolegovi, aj keď nás dieli pomaly storočie. Je to niečo úžasné, že také niečo vôbec advokácia, naša Slovenská advokátska komora niečo také vytvorila a vydanie tejto publikácie taktiež a myslím, že treba trošku svetu dať tú advokáciu ako si svetu, no ako aj Dolnému Kubínu nejak do prednosti, že vlastne do popredia, že o čo vlastne ide, že akí veľkí ľudia vlastne tvoria tú advokáciu, ako aj tvorili v minulosti. Pavol Orsák Hviezdoslav bol cez deň advokátom, v noci básnikom. Svoje poznatky a skúsenosti z praxe vkladal aj do svojich literárnych diel. Podobne ako v poézii, i v práci odsudzoval nemorálnosť a uprednostňoval mimosúdne dohody. Venoval sa všetkým prípadom a všetkým klientom, ktorí za ním prišli. Tie spisy, ktoré sa dochovali, sú spisy civilné, sú spisy trestné, sú spisy z rodinného práva. Jednoducho v tej dobe advokát musel robiť všetku agendu, a okrem toho, že ju musel robiť, tak tým, že ju robil, zjavne ju aj dokázal zvládnuť, byť presvedčivý a svojim klientom spory vyhrávať. Aj to je určité špecifikum tejto doby. Dneska sa advokáti špecializujú, každý sa venuje určitej oblasti, ale to, čo dokázali advokáti vtedy, že postihli celý právny poriadok, dokázali zastupovať v akejkoľvek veci, to už je dnes výnimkou a raritou. Advokátskou praxou Hviezdoslava sa ako prvý začal zaoberať sudca Štefan Jančo, mimochodom rodák z Dolnej Lehoty. Po jeho smrti v Národnej knižnici našiel Jančov vzácny rukopis advokát Peter Kerecman, ktorý dielo doplnil a vydal v knižnej podobe.